Gramotík. Ja som mal bicykel. Aj mi najebu napúkam, tak budete platiť alimenty. Alimenty? Za bicykel. Už vás chytili, či čo? Už vás chytili raz? Čo si platíte? Najsi platíte? No koľko to vyplatí? Koľko ti to? A ty oni, keď ja strabím. A to víš, po chodníku nesmí. A to rekla, po chodníku vás nesmí. No a rekli, jebe. Tak to rekli, keď žena pôjde skočikovať, tam musí spíť. To je jasné. A že deť sebou, ako na pivo. Keď budete sa sebou hádať, že dáme vám napúkať, a čo vám dáme, že si vytrete, by som tam dole, čo byla by si vás to vyvedol dole. A keď vyjdem na kolobežke, tak aj ja musím mať svetlo. Lukáš. To si jebnutý. Ale som išiel po chodníku. Dolného hinka, krpáte na bojnickej. Jaká vala? A po chodníku som a pri Valachovi zajebali, že nesvieti. Keď idem po chodníku, musím mať na chodníku. Odkali ju. Máte vy, nehádáte sa, reku, viete to má za 1500 korun. No reku, dobre, viete, dobre. Že to mali upozorníku tam ostaví. Iba to pišťa rovnárku, že zabijem aj teba. Za 50 rokov som ti čo za pohreš. Ja už budem mať 108. Však ste zdraví, sa dožijete. Máš? Ja nás to vyjebe. Je to klasika. On má slabo v piči všetky mobily ako to. Ktorý fotbalista bol Sobolčan? Luhový? Nie je Luhový. Sopolčanov majú akorát pivo. Ja viem! Mám, ale že ani Adam aj na to. Sopolčan nebol, že ani Ale bol. To nebol. A Moravský tam. A potom ešte dvaja bratia. Lubo Moravský. Takže taký do príbehu. Moji. Za Rangers. Komu týkaš? Dobre je na slnku, že? Čilo, losujte, kto mi dá cigaretu. Ja vám dám. Nemám. To mám 6 cigaret.